Moje meno je Andrej Hošták, volajú ma často aj Andy. Chcem sa vás hneď na začiatok spýtať. Zdvihnite ruku tí, ktorí chcete byť bohatí. Dobre, ďakujem. A kto chce byť chudobný, ruku hore? Takže kto chce byť bohatý? Dneskam si zacvičíme. Čo pre vás znamenajú peniaze? Čo pre vás znamená bohatstvo, finančná nezávislosť, finančná sloboda? Rozmýšľali ste niekedy nad tým, ako ho dosiahnuť aj bez toho, aby ste zdedili alebo vyhrali veľkú sumu peňazí? Máte konkrétne odpovede? Máte v tom jasno? Alebo vás váš vnútorný hlas dostáva do zmetenia a nejasnosti? Čo chceš? Aha, moment. Už mi to konečne dokliklo. Konečne viem. Aha, keby som ja to bol vedel už dávno. Na seminári zažijete veľa užitočných cvičení a hlavne emocionálnych zážitkov, ktoré vás povedú k novým zručnostiam a vedomostiam. Dostanete návod, ako uplatniť to, čo sa naučíte, aj vo vašom živote. To je účet na zvyšovanie hodnoty tvojej hlavy. Sem odkladaj peniaze. Dnes je nádherný deň. Peniaze robia môj deň krajší. Peniaze rozvíjajú môj osobnostný rast. Peniaze ma milujú, ja milujem peniaze. Som bohatá. Od dnes zmením prístup mojim peniazom. Peniaze mi dávajú nezávislosť. Peniazmi si do života pritahujem aj spokojnosť a sebarealizáciu. Peniaze mi plnia sny. S peniazmi si týkam. Peniaze mi prinášajú radosť a zábavu. Peníze mi pomáhají realizovat mé sny a mé sny mi přináší další peníze. Peniaze mi dávajú krídlo. Peniaze sú najkrajší obrázky. Peniaze mi dávajú moc meniť svet. Som pripravená prijímať plat a benefity toho, čo budem mať. Peniazmi pomáham sebe aj iným. Pre koho je tento seminár určený? Pre každého, kto si myslí, že peniaze sú dôležitou súčasťou jeho života. Pre každého, kto pracuje, zarába, ale peniaze nemá. Pre každého, kto si myslí, že nikdy nebude mať dostatok peniazy. Pre každého, kto chce byť šťastný a bohatší. Pre každého, kto je zadlžený a nevie, ako z toho von. Pre každého, ktorý chce dosiahnuť finančnú slobodu. A pre každého, kto chce spraviť niečo pre svoj osobný rozvoj a užiť si pritom veľmi veľa zábav. A v poslednom rade, pre každého, kto si povedal, nemám na tento seminár peniaze. Už nemyslíte na to, ako sa niečo nedá. A rozhodnite sa. Urobte prvý krok. Prestaňte len čítať o smotánke, o boháčoch, v časopisoch a pozerať sa na nich z pohodlia vášho domova. Urobte niečo pre vaše sebavedomie, pre vašu budúcnosť, pre seba samého a zúčastnite sa tohto seminára. Skúsenosti a vedomosti sa vám mnohonásobne vrátia a čo je najlepšie na tom, to, čo zažijete, vám nemôže už nikto nikdy na svete vziať. Investícia do seba a do svojho vzdelania je to najlepšia investícia. Bol som účastníkom kurzu o peniazoch. Veľmi sa mi to páčilo, lebo bolo to vedené takým štýlom workshopu, bola tam interakcia, pracovali sme spolu s kolegami, boli rôzne týmy. Jednoducho boli tam praktické úlohy, z ktorých sa dal... Bol to jednoducho zažitok, ktorý v podstate si budem dlho pamätať a ďakujem za možnosť zúčastniť sa toho. Práve sa skončil seminár, z ktorého som veľmi nadšená a už sa teším domov, aby som tam šla aplikovať teda to, čo som si teda dala do svojich cieľov. Seminář Proč oni budete na peníze i bák bych určitě doporučil všem lidem, kteří tápou a chtějí vlastně vylepšit svou finanční situaci, protože mě osobně v tomto směru psychicky hodně pomohlo.